Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne vytvorené s pomocou umelej inteligencie. Na dnešnom konkurenčnom trhu potrebujú podniky inovatívne nástroje, aby zostali vpredu. Prispôsobený chatbot od Crowdy je tu, aby vám pomohol zvýšiť ročné predaje až o 30% automatizáciou interakcií so zákazníkmi a ponúkaním personalizovaných služieb. Chatbot pracuje nepretržite, okamžite reaguje na otázky používateľov, čo výrazne zvyšuje úroveň zapojenia potenciálnych zákazníkov. Nielenže odpovedá na otázky, ale tiež analyzuje správanie návštevníkov webových stránok, ponúka personalizované odporúčania a povzbudzuje ich k nákupu. Používanie prispôsobeného chatbota je investíciou do rastu vášho podnikania. Vďaka flexibilnému prispôsobeniu, adaptácii na konkrétne obchodné úlohy a nepretržitej prevádzke môže takýto nástroj nielen zvýšiť predaj, ale aj posunúť zákaznícky servis na novú úroveň. Ste pripravení zvýšiť svoje príjmy o 30%? Kontaktujte nás ešte dnes.